Skloni si. Tie úbohé krysy tam mučí. Niekto už tie klietky vylomil. Čo to tu máme? Na tele nie je jediný chrobák. Celého zožrali krysy. Myslím, že vrah vedel, že tie potkany zjedia dôkazy. Môže vám niekto dosvedčiť, kde ste boli v piatok večer? On! Nie sme vrahovia. Ja plačem aj pri pravej blondínke 2. Pripadám vám ako vrah. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.